Príchod Mikuláša do Trenčína bol tento rok ohrozený. Nezberníci čertíci mu totiž ukradli všetky kone spolu s kočom. Ceny natešení už pripravovali pekelné miestečka pre všetky zlé deti. Už sa smola varí, uhlie pod ňou svieti. Peklo je už pripravené pre všetky zlé deti. Mikuláš sem nepríde, nebude mať na čom. Ukradli sme všetky kone, aj s tým jeho kočom. Mikuláš však ani tento rok nesklamal a nenechal na seba dlho čakať. Aj napriek tomu, že mu svojho tátoša ukradli čerti, vymyslel si originálny spôsob, ako sa k deťom dopraviť a tie poslušné aj obdariť sladkým prekvapením. Tento rok prišiel na netradičnom dopravnom prostriedku. Odkedy chodí Mikuláš na bicykli? Mikuláša tentokrát na bicykli slávnostne privítali deti svojimi pesničkami a básničkami. Na Mierové námestie zavítali aj koledníci. Čerti si naďalej nechceli priznať porážku. Rozpútala sa veľká bitka medzi nimi a mikulášskou gardou. Aj v tomto prípade vyhralo dobro nad zlom a čertom ostala len hlava v smútku. Mikulášovi aj tento rok pomáhali jeho verní pomocníci anjeli. Tí priniesli plné vrecia všelijakých maškrt. Mikuláš však mal aj iných pomocníkov. Už ide! Chytajte ho! My sme škriatkovia a zároveň mikulášska garda, ktorá dbala na to, aby všetko dobre dopadlo, aby boli deti šťastné a v tejto epickej bitke dobrá proti zlu, aby to biele zvíťazilo.
Okrem toho, že Mikuláš prišiel obdarovať dobré deti, slávnostne spolu s anielmi a všetkými zúčastnenými rozsvietil najväčší symbol Vianoc, Vianočný stromček. Deti ani tento rok neskrývali nadšenie. No tak Mikuláš je veľmi dobrý a hlavne sa mi na tom páčia tie baličky. A čo čertí, bála si sa? Nie, ale moja sestra mala áno. Čo sa ti na dnešnom dni tak najviac páčilo? Že tu bol Mikuláš a také. A bála si sa čertov? Nie. Čerti nakoniec Mikulášovi vrátili koč, aby smelo mohol pokračovať vo svojej dlhej ceste. Svojich pomocníkov poveril, aby rozdali deťom darčeky. Okrem sladkostí však doniesol aj iné prekvapenia v podobe kultúrnych podujatí, ktoré si deti so svojimi rodičmi môžu prísť pozrieť na Mierové námestie každý deň až do 23. decembra.